ich neviem koľko povedia zo svojho života. Aj oni mali príbeh, ktorý ešte neskončil, život je zaujímavý, takže budem môžete, čo budete mať v srdci, my vás budeme počúvať, takže mikrofón si naozaj podáte a tešíme sa, tak nech sa páči. Tak ďakujeme pekne, otec Dombika. Je ťažké prísť a sa k vám ozvať, pretože nepoznáme sa, ale ja verím, že keď sme sa stretli tu na mene Božom, lebo toto je liturgické zhromaždenie na oslavu nášho Boha. Preto sme sa tu stretli, aby sme oslavovali Boha. A bez teba, brat, sestra, by som asi neoslavoval tak plne, ako keď sme tu spolu sa zhromaždili. Takže verím, že aj ten náš príhovor s mojou manželkou, že bude na takú oslavu Boha, aby sa Boh oslavil v našich životoch. Aby sme my dovolili Bohu, aby robil v našich životoch, aby premienil naše životy. Aby sa dotýkal našich srdc, našich myslí, aby ich premenil. Tie mysle, tie srdcia premenil. Aby to kamenné srdce, ktoré je plné vyčítiek, alebo možno aj takého sebectva a všetko, aby sa dotkol ho, aby ho premenil na srdce ľudské z mesa. Toto potrebujem, aby sme boli viac ľudia. Takže asi tak. A najprv sa predstavím seba aj manželku. My sme manželia Zacharovci. Sme manželmi 44 rokov. Máme 5 detí a 13 vnúčat. Profesionálne najviac som pracoval ako programátor. Manželka. Ja som tak rôzne pracovala, ako predávačka, účtovníčka, sekretárka, učiteľka a teraz som šťastný dôchodca. Takže asi tak nebudem viacej rozprávať. Moje meno je Bohumil. To meno je také zaujímavé, lebo po grécky znie Teofil a po latinsky Amadeus. Takže asi tak. Ako som povedal, sme manželmi 44 rokov a aj keď sa zdáme taký možno uhladený, taký usmievavý, aj náš život je nielen radosť, ale aj starosť, aj problémy, aj ťažkosti, aj hádky, aj nezhody. Ja si myslím, že to je úplne normálna záležitosť u každého človeka. Máme svoje silné chvíle, krásne chvíle, keď svieti slnko a potom príde dážď, príde smútok a vtedy potrebujeme, aby sme neostali v tom smútku, ale aby sme hľadali, aby sme opäť zase sa usmievali, lebo znovu prídu aj pekné chvíle, aj slnko bude svietiť a bude nám lepšie. Takže myslím si, že ničím sa nelišíme od vás. Tu, keď nás Pán Boh pozval tam, že sme nejakí odlišní. A som rád, že sa môžeme nazývať bratmi a sestrami a práve preto, že všetky problémy a ťažkosti, ktoré prežívate vy, prežívame ich takisto, len my ich prežívame v inom odtieni života. Ale sú to presne tie isté problémy, sú to ľudské problémy, pretože sme hriešní a naše ľudské limity nám nedovolia, aby sme naplno milovali, ako miluje Boh. Aby sme naplno robili dobro. Lebo chcem robiť dobro, ako hovorí svätý Pavol apoštol, hovorí, a robili zlo. Takže to je taký úvod. Teraz dám trošku priestor manželke, aby sa ona prihovorila a snáď ešte mi dovolí, aby som sa mohla ja prihovoriť. Takže manžel ešte zabudol povedať, že my vlastne už veľa rokov, 32 rokov sa venujeme mladým ľuďom, ktorí chcú vstúpiť do manželstva, snúbencom. Lenže to na začiatku u nás to tak nebolo. My sme sa zobrali ako taký, myslím si, že môžem povedať, že taká mladúčka, lebo dnes sa berú, mladí ľudia už majú hlboko po 30-ke. Ja som mala 22 a manžel mal 24.
plný takej wow lásky. Veľmi dlho sme chodili spolu, ja som veľmi túžila po ňom, lebo on od malička ministroval. A bol taký veľký ministrant a bol taký splašený bol a všetky dievčatá okolo neho a ja som bola len taká veľmi chudučka, drobná, mňa si možno ani veľmi nevšímal, ale ja som sa tak modlila, že Pane Bože, že keby si mi ho dal, že ja mu budem dobrou manželkou, ale som sa zaľúbila, ja som bola taká zbožná, ja som chodila okrem nedele aj na iné dni do kostola, lebo Pán Boh je dobrý, on mi to tak odpustí, že nie kvôli Pánu Bohu, ale kvôli Bohušovi, že či už ide ministrant, takže ja som, no a nakoniec naozaj po tých skoro 7 rokov, no ale viete, aké to bolo rande, že sme stáli pred kostolom, potom ma odprevadilo jednu zastávku, za ruku ma nesmel chytiť, bo čo povedia susedia. 7 rokov sa to natiahlo a potom sme sa vzali. V máji sme sa vzali a vlastne už v júni som ostala v požehnanom stave, 9 mesiacov, narodil sa syn. No ale to bolo, ja som povedala, toto má byť wow, láska, že však to vstávanie, nešla nám voda na sídlisku, trebalo pláchať, v noci sme stávali, ja som povedala keď mal 3 mesiace, som stála s perinkou pri dverách a ja som povedala, ja odchádzam. Že ja som myslela, že vstúpiť do manželstva, že to je, viete, to tie rozprávkové srdiečka také, wow. Tak je toto srdiečka, však to bolo len trápenie. Váriť, prať, dieťa a furt plače, však ja som nič, to ja hovorím, ja odchádzam, ale ja som nemala tašku zbalenú, že idem. Ja som len zrezignovala, že toto čo je za láska, na kvôli jakej som sa ja vydávala. A manžel vždy hovorí, že my sme mali vo vzniku kľúče v dverách mať, takže on priskočil, zamkol a vzal kľúče, že som nemohla odísť. A on sa vždy smeje dodnes, že bol to kľúčový okamžik, prečo som ostala. Ale verte, že bolo to trápenie. Lebo čo? Po prvom dieťatku, vlastne ja som narodil sa na 8 mesiacov som kojila, hneď som ostala v požehnanom stave, 7 mesiacov som kojila tretie dieťa. Toto, jak hovorí otec, to je to šalenstvo. To je, ja som povedala, to je čo? My sme 14 rokov sme sa hádali. Deti vyrastali v hádke, bolo to veľké trápenie a pochádzali sme z takých kresťanských rodín, dobrých, chodili sme do kostola, všetko. Sobačili nás otec Kolárik, dnes už je biskup, jaká príprava, však sme tu boli v kostole, pri oltári. My 14 rokov sme sa v kuse hádali, deti v tom vyrastali. Ja som asi 14 rokov, po 14 rokoch som kľakla, až som si ľahla na zem v spálni, to si pamätám, a som hovorila, Pane Bože, toto je, však sme z kresťanských rodín, a to my tak budeme žiť, toto je manželstvo. Ale my sme na vonok vyzerali veľmi taký sporiadaní, nikto nevidel, však na ulici sme sa nehádali. Tak nás otec Kolárik pozval, že budeme robiť prípravy pre snúbencov. Lenže museli sme ísť najprv na prípravu. Ja som začala študovať teológiu a manžel chodil rok na prípravu. A ja som cez prázdniny bola s ním na tej... Ja keď som počúvala, že čo je povinnosťou ženy, manželky, ja som povedala, že ja som vo všetkom zlyhala. Ako žena, manželka, matka. A tu som pochopila, aké je dôležité poznanie. A začal sa proces. Čiže my sme sa učili a až potom sme mohli učiť ostatní. Myslíte, že sme už kompletní? Tak, jak vy pekne si hovoríte, náš príbeh nekončí. Aj sa hádame, len čo? Že vieme, kde robíme chybu, lebo už to poznáme. A nikdy sme sa Pána Boha nepustili. Nikdy.
Teda naozaj nás Boh dovolil nám padnúť a pomáhal nám dvíhať. A z toho vlastne my dnes učíme mladých ľudí. Takže že čo ďalej, že si sa presunieme. Ale vlastne však aj môžeme. To znamená, že my takto chodíme a učíme. Každé stretnutie má 9 tém. Prečo je dôležité mať také poznanie? Lebo my už život nevrátime. Ale môžeme si navzájom odpustiť. Odpustiť manželke, lebo to nevedela. Odpustiť manželovi, lebo to nevedel. Sebe, lebo som to nevedel. A prečo to ona nevedela? Lebo ani jej mama to nevedela. Nemali ju to naučiť. Čiže naozaj je dôležité to odpustenie, čo sa tak neustále opakuje. Dobre, tak sa asi presunieme. Teda, keď som tak veľmi prosila Boha, že tak predsa nemôžeme žiť aj napriek tomu, že sme veriaci a že sme verili, chodili sme vždy do kostola, nikdy sme neprestali, aby nám v tom celom pomohol, tak vlastne potom sme boli pozvaní na také vyučovanie, aby my sme mohli vyučovať. A počas toho vyučovania vlastne prišlo také svetlo. Ja si stále hovorím, že ten, kto prvý prosil, tak s tým aj Boh začal, že s takou premenou. Že ja som vlastne spoznala, lebo manžel mi hovoril, že toto, čo robíš, to nie je dobré, ale ja som bola na seba veľmi hrdá, že ja to robím dobre, ja mám také poznanie, ja som taká šikovná a ja to tak viem. Len potom ja som vlastne rozmýšľala nad tým všetkým a prišla som, že prečo vlastne taká som. Ja som sa narodila v rodine, kde môj otec bol taký veľmi slabší jedinec medzi súrodencami, bol štvrté dieťa také, oni ho vôbec nemali za nič, že to je, že ty by si sa nemal ani ženiť a mať deti, povedali mu. A mama moja bola vlastne z viac detí a keď sa moja mama narodila, jej otec mal 60 rokov. Čiže ona musela sa veľmi sama o seba postarať. Bola taká, a oni takí dvaja sa stretli. Taká mama bola taký generál, ona to všetko riadila, chodila na rody a otcovi bolo tak dobre, on tak neodporoval, potom si sem tam aj vypil, 100-krát hovoril jedno, mama ho poslala, otec potom odišiel, hej, do izby a zasa vrátil, že ešte som ti toto nepovedala, mama ho už mala dosť. A v tom som vlastne ja rástla. Čiže ja som sa vlastne tak vyprofilovala na takú veľmi šikovnú, schopnú, lenže toto nebolo podľa Božieho poriadku. Lebo Boh hovoril, že muž je hlavou rodiny a žena v láske pomocnica. No, tak toto teda nie je také ľahké, viete, že to už máte tak pod kožou, také dirigovanie, lebo ste to tak videli v rodine, tak len môj otec, vlastne môj manžel nebol môj otec, on nezaviesol a nebol ticho, ale my sme jak takí dvaja capkovia na moste, furt sme sa do seba narážali. Až prišlo to poznanie, že toto nie je poslanie ženy, manželky. A keď som niekedy hovorila, že taká som bola, môj muž sa vždy tak na mňa pozrel a hovoril, že vôbec? To stále v nás je, lebo to sme dostali, to je v nás. Čiže celý život človek sa musí na sebe pracovať. Takže vlastne naozaj, ako hovoríte, že náš príbeh nekončí. Celý život musíme na sebe pracovať. A keď vlastne to vyučovanie, cez ktoré sme prešli, sa mi veľmi páči a veľmi rada na to myslím, lebo bol to práve ten môj prípad, že ja som si myslela, že milovať, mať lásku je niečo cítiť, niečo krásne, niečo príjemné. Ale toto nie je podstata lásky. A tak sme vlastne počas toho vyučovania vošli do Ježišovej školy. Ježiš hovorí, nik nemiluje viac ako ten, kto položí svoj život za svojich blízkych. A ja dávam svoj život, hovorí Ježiš.
Teda Ježiš sa obetoval. A keď ja milujem, mojou úlohou je sa obetovať. Lenže ja som sa nechcela obetovať a vôbec už nie toľko. Ježiš hovorí, keď umývam nohy učeníkom, tak hovoril im, že robte to podobne. Slúžte si navzájom takto láske, ako som ja slúžil vám. Milovať znamená slúžiť. Tak trochu, ale nie toľko. Ale ja nechcela som slúžiť. Poslušnosť. Keby Ježiš nebol posluchom nebeského Otca, dnes nemáme zaplatené hriechy a nemáme otvorené nebo. Teda bol veľmi poslušný. A hovorí, kto ma miluje, bude zachovávať moje prikázania. Čiže Ježiš veľmi túži, aby sme boli poslušní ako on, lebo poslušnosť je veľká. A ja som nechcela manžela poslúchať, ja som taký rebel bola. Hej, že ja som vedela lepšie, ja som tu tak... A tu bol ďalší problém. Čiže ja som pochopila, že on povedal, ja som to menila. On vo výchove povedal tak, ja ináč. A to všetko vlastne robilo veľký problém medzi nami. A preto ja dodnes hovorím, že nevedomosť je veľký nepriateľ. Veľký. Keď nevieš, robíš zle a myslíš, že robíš dobre. A potom ešte obvinuješ toho druhého. Preto odvtedy ešte veľa vecí sme sa podozvedali a dnes veľmi rada učím. Učím tých mladých, aby mali lepší život, ako sme mali my. My sme strašne veľa, 14 rokov sme bojovali a to vôbec neprestal boj, hej. Len už dnes vieme, že kde robíme chybu a keď je to už také až veľmi, tak hoci kedy si povieme, vieš čo, poďme na spoveď. Poďme to tu dať do seba von a príjmime tú lásku. Čiže možno také posolstvo aj pre vás, že prichádzajte na svätú omšu. Tu je Božie slovo, ktoré nás učí. Tu sa Ježiš z každého dotýka. Z každého uzdravuje. K lekárovi musíte ísť, alebo lekárku vám príde. Ale tu on sa každého dotýka a keď neuzdravuje hneď telo, uzdravuje dušu. A viete, v nemocnici vám povedia, že ináč prežívajú utrpenie veriaci s Ježišom ako neveriaci. Lebo nemusíme byť zdraví, ale tu bude viac pokoja a dobra. To, čo na svätej omši príjmeme, to aj odovzdáme. Ak príjmeme lásku, máme čo dať. Ak nepríjmeme lásku, čo dáme? S deťom v škole, ja som bola učiteľka, som povedala, poď tu ku mne, ťa postiskam, lebo vyrušuješ, robíš zle. A oni, pani učiteľka, vy ma budete stiskať. Hovorím, no lebo keď ti chýba láska, tak robíš zlo. Ale my môžeme ako veľkí prichádzať k Ježišovi. Tu prichádzame, aby sme prijali a odchádzame, aby sme odovzdali. A ja sa veľmi teším, keď to funguje. Ja z toho žijem. Čiže naozaj nie je človek živí len z chleba, ale aj z toho, že vidíte, že ľudia sú šťastní, že sa im darí, aj darí, ale že pracujeme na sebe. Takže nemyslím si, že po týchto slovách má môj muž svätú ženu. Nie, a ja chodím na spoveď. A ja som veľmi nepríjemná, lebo je to v nás. Ten hriech nás tak zožiera a vlastne nás tak... A potom ešte jedna vec, ktorú som sa naučila, že čo je hriech? Je zlo, ktoré konáme vedome aj dobrovoľne, ale si predstavte, že hriech zatemňuje myseľ. Si predstavte, prečo to robí? On to nevidí. Hriech zatemňuje myseľ. Preto je veľmi dôležité sa učiť. Učiť sa od Ježiša, od kňazov a trošku aj našou úlohou bolo vám pomôcť. Viete, vždy, keď človek niečo ide robiť, alebo vôbec v živote vždy vstupujeme a konáme s nejakou predstavou. Keď som vstupoval do manželstva, mal som svoje predstavy. Samozrejme, že tie predstavy
vždy boli v rámci toho, ako Boh nás učí. Čiže podľa Božieho poriadku. Ale tiež, pretože som hriešný, som zlyhal. Ale keď tie predstavy sa nenaplňajú, človek je z toho rozbitý, znechutený, nič sa mu nechce. Hej? A chce rezignovať. Ale keby som žil naozaj podľa evanjelia tohto sveta, svet hovorí čo? Maj moc, vládni, maj bohatstvo, prepich, ale slúžiť, poslúchať a veci podobné nie. Ale našťastie som mal stále na očiach to evanjelium Ježiša Krista. Čiže chcel som byť jemu poslušný a pretože som mu chcel byť poslušný, preto som vytrval. Lebo ak by som nebol veriaci, zrejme asi by sme už neboli spolu. Lebo to je obrovská sila, ktorá vás nepustí. Jednoducho, keď chcete žiť podľa Božieho práva, keď niekoho milujete, tak chcete konať tak, ako on prikazuje. A keď Boha milujem, chcem žiť podľa jeho prikázaní. Častokrát moje ľudské predstavy ma trhali. To už sa nedá, to už musíš rezignovať. Toto svet hovorí, ale nie. Ďakujem Bohu, že som vytrval a ďakujem, že ma on neopustil. Aj keď ja som ho mnohokrát opustil. Neopustil som ho tak, že by som prestal chodiť do kostola alebo modliť sa, lebo toto pre mňa je úplná samozrejmosť. Ale opustil som ho tým, že každým svojím hriechom ťažkým vylúčujem Boha zo svojho života, ale som dolu vstál a išiel som na svetú spoveď. Toto ďakujem Bohu, že ma nenechal tak, ale vždy ma pozdvihol. A dnes vidím, že ak by som naozaj žil len podľa svojich predstav, bolo by to veľmi zlé. Potrebujeme prijať svoj život, prijať manželku a jej život, alebo ľudí, s ktorými žijeme. Potrebujeme ich prijať takých, akí sú, a nie chcieť, aby boli podľa mojich predstav. Lebo nikdy nebudú podľa mojich predstav. Nikdy žiadny môj bližný nebude podľa mojich predstav. A preto aj si myslím, častokrát svokry sú také nespokojné, lebo ona mala pre svojho syna ideálnu manželku. A tak, ktorú si on našiel, to nie je ideálna. Existuje ideálny manžel, ideálna manželka neexistuje. Všetci sme hriešni. Preto sa musíme prijímať najprv seba, svoj život, milovať seba, svoj život a potom môžem prijímať bližného, svoju manželku, svoje deti, svojich bližných, svojich susedov. Len vtedy môžem prijímať, keď seba prijímam. Keď nepríjmem seba, nemilujem seba, nebudem nikoho milovať a nebudem nikoho prijímať. A čo? Nechceť, aby boli podľa mojich predstav, lebo nebudú podľa mojich predstav. Ale túžiť potom, aby Boh ma uschopnil pozerať jeho očami a milovať tak, ako on nás miluje. Nekonečne a bezpodmienečne. Či sa modlím, či hreším, Boh ma vždy rovnako miluje. A ja som povinný tiež tak milovať. Takže, keď vám to hovorím, ma to zaväzuje. Lebo častokrát v tom zlyham. A naozaj, Bože, pomôž mi, lebo chcem. Naozaj chcem milovať všetkých tak, ako Ty si miloval. Nekonečne, bezpodmienečne. To je všetko. Ešte ďalej, lebo ich poznám. Ja som bol v Prešove, než ešte Bastovej kniaz a spolu s nimi sme tvorili nejaké veci a dosť. Magda, vy ste povedala, že keď ste pochopila, že ste na to prišla, že vy zlyháte v živote, že ste povedala, že ste hrdá, pyšná, tak ste prišla k manželovi Bohušovi, ale skúste to povedať vy, že ste ho prosila, že odpust mi, že sa mi otvorili oči po jedných duchovných cvičeniach. Si pamätáte? Nepamätám si toto, tak to ja to poviem. No hej, vy povedzte, ja som na duchovných cvičeniach veľakrát počúvala, že a vždy som si povedala, dobre, že počuješ, to je o tebe. Tak. Ale to vôbec nie je o tebe. Naozaj, lebo kňazi, aj potom to tak zaznelo, že to je vždy o tebe, ktorý to počuješ. Nie o tom, a veľakrát na omši ani nebol. A si no keby tu bol a toto počul, to bolo pre ňoho. To je pre mňa. Takže naozaj,
Ale môžete vy... Ja si pamätám, keď prišla, pred neho ste klakla a hovorí, že Boh už prepáč, že som slepá bola, ja som to nevidela, to ja som spôsobovala, to ja som bola na vine, všetky tie hádky, tak prosím, že mi odpúšť, až teraz som poznala, že ako ja som zlá žena, nedobrá, všetko o sebe som myslela. Takže ja som si to veľmi zapamätal, to bolo veľmi také hlboké. A ešte jednu vec, stále pomáhate druhým, slúžite, mohli ste rozbehnúť biznis, mohli ste rozbehnúť iné veci, po totalite máte schopnosti, možnosti, mali ste 5 detí. Vždy ste pomáhali iným a nežistne. Zadarmo. Celé tie roky učili, v škole dostali výplatu. Ale čo robili pre farnosť vo voľnom čase pre druhých, rôzne školenia, návody, čo všetko, nikdy korunu nechceli, nezobrali. Ja som si myslel, že som vám ponúkal tam peniaze, že skúste dať čo ono. A čo sa stalo? Viete to dopovedať na vaše 5 detí, že ako si robili svadby, ako si zariadili, ako vyštudovali? Ešte možno ja tak dodám, že pre mňa v našom živote naozaj život plynul, deti rástli a oni sa tak aj striedali na štedrý večer, že niektorý bol v zahraničí, niektorý bol, ale manžel on vždy tak pri stole, keď sme boli, on vždy, keď nebolo niektoré doma, tak sa otočil asi tým smerom, kde je ten štát a tam požehnával deti. Toto robil, ale nezabudnem, jeden štedrý večer, dokonca aj syn povedal, že vieš, že dobre, že ste, aj keď ste sa toľko hádali, že dobre, že ste ostali spolu, že je to pre nás také... A jeden štedrý večer, keď som toto videla, tak to bolo veľmi silné. Bohuž ako muž si kľakol pred syna a prosil jeho o odpustenie toho syna, že nebol vždy otec, bol taký nervný, taký poručnícky, že a tie deti, no tak... Ale on ich vtedy odprosoval, že teda zlyhal ako otec, že nebol vždy vo všetkom tak 100%. A toto bolo pre mňa veľmi silné. Lebo ešte keď žena možno povie, ale keď muž si kľakne a pred synom, a to nebolo nič pripravené, tak toto bolo veľmi silné. Ale ja som niekedy, lebo viete, chodíte na také vyučovania a že kňazi vás učia však dobré veci, tak ja keby začala mať také trošku výčitky, že koľko my sme dní, teda večere, sme trávili so snúbencami a že naše deti sme nechávali samé doma. A ja som si tak aj pýtala, že bolo toto správne, že my sme tak slúžili pre tú cirkev, a že či sme nezanedbávali naše deti. Lenže, viete, v Svetom písme, že po ovoci poznáte, že dobrý strom poznáte, či je dobrý, keď dáva dobré ovocie, keď dobré jablčko alebo dobré. A teda, či vy ste robili dobre, spoznáte potom, ako vaše deti žijú. Tak ja za seba poviem, že oni vlastne všetky, lebo čo? Mali sme 5 detí, žili sme v dobe, kde hovorili, že že to ani nebudú mať ani vzdelanie, ani nič, to ich ani nezaplatíte im školy. A ja som sa modlila. 2 veľké, také silné modlitby. Zo srdca, Pane Bože, keď máme toľko detí, prosím ťa daj, aby som nevyzerala na poľutovania hodne, že no chudera, toľko detí, jak vyzerá. Daj mi taký výzor, že by som nebola, že by ma neľutovali, že máme toľko detí. A veľmi ťa prosím, aby každé jedno dieťa malo vysokú školu. Nie, že by boli sme pyšní, ale že sa to dá. Že môžu byť vzdelané, aj keď sú 5. Si predstavte, že všetky deti majú vysoké školy, našli si manželov, manželky majú vysoké školy, ale keď študovali, mňa nezaujímalo ich úspechy. No však dobre aj, ale ja som vždy... Marek prvý, keď išiel do Bratislavy, volali sme si a hovorím, Marek, to nemôžete už také dospelé, že chodíš do kostola. Ja som povedala, Marek, ešte si veriaci. No viete, ak už je z domu preč. A oni, joj, mamka, jasné, že chodím aj na svetu spovedať. A toto pre mňa bolo, aby boli čestní,
aby boli verní Pánu Bohu, lebo je napísané v Biblii a to sa tak splnilo, ak je Boh na prvom mieste, všetko je na svojom mieste. A tak deti, keďže sme viedli k Bohu, tak oni si podľa toho svojho takého, nazvime to takého svedomia, Duch Svätý im zjavoval, vybrali si veľmi pekné manželky, manželov a všetky deti vedú k Bohu. Križičkujú sa so svetenou vodou a tak som si povedala, tak predsa, Boh už to často hovorí snúbencom, že my máme život a my musíme prinášať obety, lebo my ešte chôrca, ale našim deťom tu je ovocie našej služby, že deti sme spokojní. Možno nám nehovoria všetko. Jasné, že aj bojujú, majú problémy, ale nikdy nás ničím nezaťažujú. Toto je Božia vernosť. Takže ak ostaneme verní Bohu, tak ja si myslím, že aj my sa môžeme vrátiť k Bohu. Aj keď sa niečo stane, lebo dobre si poviete, odžila som život a čo teraz? Nevadí, také slovíčko. Vráťme sa, stojí to za, ešte nevieme, koľko máme pred sebou, aby nám Boh naozaj tak zvlážil to naše vnútro a aby sme tak pekne, dôstojne dožili. A ešte Boh má s nami plán, aj s vami. Náš príbeh nekončí. Chcem doplniť ten príbeh Štedrej večere. Ja som od prvého momentu, čo sme sa zobrali, každý štedrý večer je u nás liturgia štedrovečerná. Máme pekne modlitby, všetko. To je samozrejme požehnanie s medom, na okladke med a s medom požehnanie. A vtedy ja som cítil, že ako otec som častokrát aj zlyhal, že nebol som trpezlivý tak, ako som mal byť k deťom, tak som naozaj vtedy som si povedal, že ja musím urobiť ten krok, že odprosím deti. Tak od najstaršieho syna až po tú najmladšiu dceru, pred každým jedným dieťaťom so slzami v očiach, som si kľakol a prosil som, aby mi odpustili. Pretože jedine to, keď ja zlyham a poprosím o odpustenie a ten človek mi odpustí, vtedy sa lámú okovy, vtedy sa topia ľady a vtedy začína nový život. Áno, to kamenné srdce zrazu je ľudské srdce z mesa, ktoré Boh nám v tom momente dáva, vymienia. A toto som cítil, že toto musím urobiť. Takže to bol moment, nepripravil som sa na to a preto aj naše deti sú zvyknuté požehnať svoje deti, lebo ja vždy, keď sa odchádzalo z domu, svetená voda, krížik na čelo a pusa. Odchádzali na cestu do zahraničia, lebo neboli sme bohatí, tak naše deti, ktoré boli na vysokej škole, cez prázdniny išli do zahraničia si zarobiť na celý rok, školský rok ďalší, ktorý ich čaká. Takže vždy sprevádzali ich moje požehnanie, pretože tradícia cirkvi je z tradície židovskej. Žiadny syn nič neurobil bez požehnania otca. Otcovské požehnanie bolo a toto požehnanie musí byť. A my sa musíme všetci navzájom požehnávať, žehnať si. Urobil si mi zle, žehnajte, nepreklínajte, Ježiš hovorí. Dobre robte tým, čo vás nenávidia, čo vás prenasledujú, žehnajte a nepreklínajte. A preto naše životy musia byť sprevádzané požehnaním. A preto si žehnajme navzájom, doprajme si. A ja vždy deti aj na diaľku žehnám. Každý večer, každé ráno na diaľku zvolám požehnanie na svoje deti, na seba a môj syn, môj vnúčik, tretieho nášho dieťaťa, syna, je horlivý ministr, ja som taký horlivý ministr, dodnes chodievam ministrovať. Samozrejme, keď sú ministranti mladí, tak nejdem, ale keď nie sú ministranti, tak idem ministrovať. A nemal som 4 roky ešte, keď som začal. Takže, a on je taký horlivý ministrant, že on tak ma teší, že ako mám pokračovateľa a potom tiež vnúčata už vždy čakajú, že svetená voda a požehnanie bude, keď prídu, keď odchádzajú. Takže toto je silné. A
Jednu vec som chcel ešte povedať. No, takto. Máte nás pred očami. My sme 5 detí vychovali na 12. poschodí v dvojizbom byte. Keby ste ich videli, nič im nechýba. Sú vzdelaní, poctiví, svedomití. A keď dačo nebol syn v Austrálii bola, chcel zistiť, či nerobí niečo zle, sa pýtal, tati, keď toto a toto, to je v poriadku, nebude to hrievať. Synu môj, teší ma, že si to overuješ. Tvoje svedomie ti to síce hovorí, ale ešte overuje. A ja samozrejme vždy som konzultoval s Duchom Svätým. Čiže vždy som mal na pamäti ten Boží poriadok. Takže naozaj, že cítim a vidím, že aj keď Boh, hoci je tu pri mne, ho necítim a nevidím, ale obrovské veci koná v mojom živote a v živote mojej manželky, našho manželstva, v živote každého jedného dieťaťa, ale aj v živote každého jedného z nás.